Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a kandidáta do Európskeho parlamentu za Hlas sociálna demokracia Jana Ferenčáka. Pekný deň vám prajem. Pekný deň vám prajem. Pán Ferenčák, nedávno Slovenskom otriasol atentát na premiéra a následne viacerí politici priznali, že majú strach o svoj život kvôli zvýšeným vyhrážkam. Ako sa cítite vy? Vy sám ste dostali nejaké vyhrážky? Máte strach? Vnímam túto udalosť spoločnosti a vnímam obavu, ktorú odohrala spoločnosti. Ja osobne strach nemám, ani vyhrážky mi neboli doručené. Je treba povedať, že priorita je zmierniť toto napätie spoločnosti a nie je dobré, ak politici nebudú chodiť medzi ľuďmi. Ja sám osobne to vnímam ako nie je celkom vhodné. A osobne budem chodiť stále medzi ľudí, pretože neviem si predstaviť, že politik, ktorý nebude mať kontakt či už so svojimi voličmi alebo s občanmi, by chcel presadzovať ich záujmy a zlepšiť ich život. Okrem toho, že ste poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, tak ste aj primátorom Kežmarku. Teraz kandidujete do Európskeho parlamentu. Prečo ste sa rozhodli kandidovať do Európskeho parlamentu? Ja vnímam, že v Európskom parlamente by mali byť ľudia, ktorí zastupujú občanov, tí, ktorí ich zvolili. Ak sa pozrieme na postoj v zahraničí k Slovensku, tak nie vždy tento postoj je proslovenský, môžem povedať, že protislovenský. A ja preto aj chcem byť takým proslovenským kandidátom, ktorý bude šíriť dobré meno Slovenska a pomáhať občanom Slovenska prioritne. Aké má podľa vás Slovensko meno v zahraničí? Tak meno máme také, aké u nás vytvárajú tí, ktorí nás reprezentujú. Ako som spomínal, nie vždy tento obraz je pozitívny. Mňa veľmi zamrzí, ak prídem do Bruselu a otvorím si noviny a vidím na dvoch stranách napísané o Slovensku, že čo zlé sa tu deje, ako Slovensko kráča inou cestou, ako by malo. A presne takýto obraz by nemal byť vytváraný. Ja, môjim záujmom je, že hovoriť o Slovensku tak, aké v realite je, pretože Slováci sú mierumilovní, Slováci sú dobrosrdeční a v tých najťažších časoch sa vieme zomknúť a priniesť riešenia, ktoré sú príkladom aj pre ostatným a to je potrebné aj v zahraničí takýto obraz Slovenska vytvárať a nie opačný. Kežmarok sa nachádza blízko hraníc s Poľskom. Čo to pre vás ako primátora znamená? Je to viacej príležitostí cestovať, ísť za prácou? Prioritne treba povedať, že Európska únia je projekt, ktorý formálne mal zrušiť všetky hranice. Nezrušili ich? Ale v skutočnosti, keď sa pozriete, tak vždy ich vnímame, že tieto hranice pretrvávajú. A tie hranice historicky boli, pretože tam boli ploty, boli ostaté drôty, zrušili sa cesty, komunikácia medzi občanmi a to je veľmi zlé. Keď sa pozriete z ekonomického hľadiska, tak 80% všetkých regiónov, ktoré sú zaostalé, ako vnímame, alebo menej rozvinuté, sú práve prihraničné regióny. A to je presne tou nekomunikáciou, stratou spojenia tých obchodných ciest a hlavne spoznávania sa. Ja už 10 rokov pracujem ako predseda Euregiónu Tatry, to je organizácia, ktorá práve sa snaží zbúrať tieto bariéry pri hraničí. V mojom prípade, keďže som primátor mesta Kežmarok, tak je to slovensko-poľská prihraničná spolupráca. A môžem len povedať, že všetky zdroje, ktoré prichádzajú z Európskej únie presne do takéto organizácie, my sme dokázali vyčerpať viac ako 100%. Máme príklady, že máme problém čerpania eurofondov vo vnútri niektorých krajín a práve tieto prihraničné regióny to dokážu. Potrebujeme vybudovať cesty, potrebujeme zintenzívniť kontakty, výmena kultúr, spoznávať sa a takto aj naplníme tú celú podstatu a charakteristiku Európskej únie, pretože to bol mierový projekt, ktorý mal priniesť mier, ktorý mal priniesť poznávanie národov tak, aby sme sa vnímali ako bratia, ako susedia a nie ako nepriatelia. A práve takéto organizácie, ako ja zastupujem, dlhodobo na tom pracujú. Keď budem v Európskom parlamente, budem presadzovať, aby práve tieto organizácie, ktoré pracujú na pohraničí a je tam zdroj Interreg, dostali viac peňazí. Pretože tak dokážeme pomôcť všetkým aj týmto menej rozvinutým regiónom a to musí byť základ celej Európy a celej Európskej únie, aj poslancov, ktorí budú zastupovať jednotlivé štáty, aby pracovali na tom, že nebude záležať, kde sa človek narodí.
nemôžem, ak sa narodím na pohraničí, mať iné podmienky pre svoj život ako ten, kto sa narodí v centre alebo v hlavnom meste. A chceme, aby sme sa tu všetci cítili dobre a Európska únia bola naša jedna veľká rodina, tak to sú základné veci, ktoré musíme naplniť. A to je podstata. Viac zdrojov do prihraničia, podporiť tie organizácie, ktoré to dokážu a potrebujeme vybudovať cesty, železnice, cyklotúry, cyklotrasy a hlavne aj zintenzívniť tú spoluprácu medzi jednotlivými krajinami a národmi. Pán poslanec, toto je to, čo chcete riešiť v Europarlamente? Áno, je to aj jedna z vecí, ktorej sa chcem venovať, pretože tým, že som z pohraničia, tak mi je to veľmi blízke a poznám tie potreby tých občanov, ktorí žijú na pohraničí. A nevnímam ju len zo strany nás ako Slovenska, ale vnímam ju zo strany Polska, Maďarska, Česka, ale musíme povedať, že aj Ukrajiny. Pretože ak chceme navzájom z toho mať osoch všetci, že sa rozvíjame, tak my musíme spolupracovať. A Európska únia ako projekt je odkazaný na spoluprácu a to je základný princíp. Vzájomná podpora, vzájomné pomáhanie a to majú byť naše prioritné ciele, ktoré chceme dosiahnuť. Patrí podľa vás Slovensko do Európskej únie? Slovensko je súčasťou Európskej únie. Tu je dôležité, ako nazeráme na to naše členstvo, pretože ten stôl je zložený z 27 kresiel, kde každá krajina, každý štát má svoje rovnoprávne postavenie. A ako som spomínal, Slováci vedia priniesť mnoho dobrých riešení, ktoré by boli v prospech rozvoja celej Európskej únie. Európsku úniu tvoríme, máme mať suverénny postoj ako štát, ako krajina a tento náš suverénny postoj máme prenášať za okrúhly stôl, kde nebudeme tí, ktorí len sedia a počúvajú, ale my máme práve naopak byť takým motorom toho rozvoja a priniesť aj riešenia, ktoré by mohli pomôcť aj iným krajinám. To už nezáleží na veľkosti tých krajín, pretože Slovensko síce je malá krajina, ale s veľkým srdcom. A to potrebujeme priniesť aj do Európskej únie. Aké sú podľa vás najväčšie benefity členstva v Európskej únii a možno, ak by ste vedeli pomenovať aj nejaké nevýhody? Európska únia bola vytvorená ako projekt mierový v prvom rade, pretože mala zabezpečiť dlhodobý mier pre všetkých občanov, ktorí sa stanú súčasťou tohto projektu. Ale hlavne bola postavená na zníženie bariér v obchode, v voľnom pohybe tovaru, služieb, osôb, vzdelávaní. To sú najväčšie benefity, ktoré ja vnímam, pretože každý občan Európskej únie je mu ponúknuté v rámci programov, ako je Erasmus+, študovať kdekoľvek v rámci Európy. Nielen získať vzdelanie možno v špeciálnych oblastiach, naučiť sa jazyky, ale potom to aj priniesť do tej krajiny, odkiaľ je vyslaný, aby opäť rozvíjal tú svoju krajinu, kde je. Voľný pohyb tovaru znamená zvýšenie postavenia Európskej únie ako globálnej veľmoci v rámci celého sveta a zintenzívnenie vzájomného obchodu. Nevýhody vidím v tom, že veľa úradníkov, ktorí sedia za tým stolom, sa snažia ochrániť všetko, čo v tej Európskej únie je. Snažia sa ochrániť spotrebiteľa, snažia sa ochrániť vzdelávanie, snažia sa všetko napravať a príjmať na to smernice. A tie smernice nie vždy sú v prospech ľudí. A niekedy sa hovorí, že nenapĺňajú to, čo v realite by mali, alebo nepomáhajú občanom Európskej únie, ale vytvárajú bariéry. Takých príkladov máme mnoho, pretože Európska únia si vymyslela dekarbonizáciu, a ich si vymyslela, ako ju ide realizovať a záver je taký, že nás napríklad pod Tatrami núti, aby sme nakúpili elektrické autobusy. A v skutočnosti tieto elektrické autobusy v takomto prostredí nie sú vhodné. To znamená, nie všetko, čo sa príjme na tej centrálnej úrovni, je vhodné pre všetkých a tam je nutné, aby každá tá krajina si vydobila možno meniť to riešenie alebo pozmeniť také, aké je vhodnejšie pre ich rozvoj. Tým Európska únia aj stráca svoje postavenie v rámci medzinárodného obchodu a to je to, čo musíme aj teraz otvoriť, aby bola viac konkurencieschopná, aby dokázala pomôcť opäť naštartovať prácu pre Európanov a priniesť ten rozvoj lepší život pre všetkých, ktorí sú v Európskej únii. Vy ste spomenuli pred malou chvíľou, že prihraničné regióny dokážu čerpať viac ako tých 100%. Ja sa vás opýtam ako primátora Kežmarku, na čo vlastne vy využívate európske peniaze?
80% všetkých investícií, ktoré sme v meste za posledné roky, a to som 11 rokov primátor, sú externé. Sú to eurofondy. Bez týchto zdrojov by sme neopravili škôlky, by sme nevybudovali športoviská, nezlepšili to životné prostredie, ktoré máme, nevybudovali kompostárne v meste, nevedeli by sme separovať odpad a tak ďalej. Bez týchto zdrojov mesta a obce by dnes nevyzerali, ako vyzerajú. A ja si to plne uvedomujem, pretože som v dennodennom kontakte nielen s občanmi, ale aj vnímam tie potreby miest a obcí. A presne takýto chcem byť dôstojným zástupcom miest a obcí aj v Európskom parlamente. Uchrániť tieto zdroje, aby boli ďalej poskytované, jedna z priorit, ktorú tiež mám, pretože bez týchto zdrojov by všetky verejné investície na Slovensku neexistovali. A Slovensko nie je ešte v stave, že by sme si povedali, že už nepotrebujeme investovať, pretože stále vnímame, že ani tie diaľnice tu nemáme, ešte stále potrebujeme aj tie vnútrobloky, ktoré kde občania žijú, zrekultivovať, aby sa im lepšie žilo. Takže to sú veci, na ktorých musíme pracovať. A tu je základné to, čo som aj spomínal. Nikto nemôže byť potrestaný tým, kde sa narodil. A práve tieto európske peniaze slúžia na to, aby sa rozvíjali všetky časti. Tak ako hovoríme o Slovensku, my teraz musíme hovoriť o celej Európe. A teraz hovoríme o existujúcej, ale aj o tom, tí ďalší, ktorí prídu. Pretože stále otvárame otázku rozšírenia. A tam bude veľmi kľúčová otázka, ako budú zachované tieto podporné mechanizmy pre existujúcich členov. A aké zdroje potom sa otvoria pre tých nových. A tu je potrebné mať taký suverénny hlas a jednoznačný postoj, práve ten hlas z regiónu aj v Európskom parlamente, aby sme im vysvetlili, že Slovensko ešte stále je na ceste rozvoja a potrebujeme sa cítiť ako súčasť Európskej únie. Pán Fereček, vy ste chceli vždy ísť do politiky? Ako sa zmenil váš život po vstupe do politiky? Tak môjim rozhodnutím bolo, že som chcel slúžiť ľuďom a chcel som pomáhať, aby sa nám lepšie na Slovensku darilo žilo a poskytnúť im moje skúsenosti a znalosti, ktoré som nadobudol. V tomto smere stále to vnímam ako službu a chcem ju stále naplňať. Kto je tak pre vás takým vzorom, možno politickým alebo aj súkromý? Ja som mal jeden veľký vzor a to bol Ján Pavol II. Uh-huh. Ako pápež. Bol to človek, ktorý v ťažkých časoch trval na svojich zásadách, dokázal presadiť veľa vecí a priniesol pokoj a mier v pohnutých časoch aj pre Európu. A sa mu to podarilo a dnes ho vnímame všetci ako veľkú osobnosť. A ja osobne je pre mňa tiež veľkým vzorom práve z týchto nielen morálnych, ale aj zásadových hodnot, na ktorých dokázal pomôcť v rámci tohto regiónu všetkým. Pán Fereček, ďakujem za rozhovor. Ja vám ďakujem pekne.